Můžeš na chvíli? Jasné, o čo ide? Chcem sa ťa opýtať niečo ohľadom my. A čo sa stalo? Mám pocit, ako by sa z nás stal starý pár. Ako to myslíš? Ako by sme boli už v zabehnutých kolejach. A nepreháňaš trochu? Nie, robíme dookola tie isté veci. No tak to je absolútne normálne. Ja viem, ale čo mám robiť preto, aby sme sa vzájomne nenudili? Aby sme zažili zase niečo nové? Naozaj ťa to tak trápi? Áno, chcem, aby nám to vydržalo. Ale obávam sa, že takýmto štýlom si iba polezieme na nervy. Tak to vieš, no musíte sa navzájom rešpektovať. No prosím ťa, nepreháňaj. Všetci sme v jeho veku občas prekročili rýchlosť. Hlavne robte veci, ktoré ten druhý nečaká. A robte ich aj vtedy, ak sa jednému z vás veľmi nechce. A ty vždy súhlasíš s tým, keď ti mama navrhne niečo nové? Tak nie, ale tak snažím sa. A pre ňu platí to isté. To je všetko? Ale tak nie, tak musíte sa veľa rozprávať, navzájom sa počúvať. A treba byť trpezlivý, pretože môžu prísť aj ťažké chvíle. Tomi, nelám si s tým hlavu. Dôveruj osudu. Bude to dobré, neboj sa. Dobre, musím ísť. Díky, oci. Čau. Majko, Majko, nie, ja som sa teraz nakrémovala, budeš celý másný. Čo by si povedala, keby sme dnes večer išli niekam? Do kina a do reštiky. Ráno skoro vstávam. Radšej by som ostala doma, niečo rýchlo večer zjedla a išla skoro spať. Vlastne máš